Svet je na hrane. Vladimír Putin práve poslal Západu mrazivé varovanie. Prekračujete líniu, ktorú budete trpko ľutovať. 4. výročie vojny a napätie vrcholí. Putin obviňuje spojencov zo sabotáže strategických plynovodov a marenia akýchkoľvek šancí na mier. Podľa Kremľa sa Kyjev pokúša zničiť Rusko za každú cenu. V Moskve tiekla krv. Teroristický útok pri stanici Saviolovskaja, mŕtvy policajt aj útočník. Putin tvrdí, je to práca ukrajinských služieb a ich zahraničných poradcov. Rozkaz pre tajnú službu FSB znie jasne. Tvrdý úder proti všetkým nepriateľom. Sme svedkami totálnej eskalácie alebo len zúfalého kriku. Sleduj nás pre ďalšie info. Viac sa dozvieš na plenum.sk. Tak klikni.